Čitateľský denník. Miguel de Cervantes, dômyselný rytier Don Quijote de la Mancha. Obdobie stredoveku bolo plné hrdinských románov, v ktorých sa šľachetný rytier vydáva za dobrodružstvom a popritom nezabúda na vieru v Boha. Dômyselný rytier Don Quijote de la Mancha však nebol jedným z nich. Satyra na rytierské romány, ktorú Cervantes napísal v roku 1605, zožala celosvetový úspech a dodnes patrí k vôbec najčítanejším literárnym dielam naprieč všetkými žánrami. Dnešná epizóda z Kultegu bude venovaná práve tomuto pikaresknému románu. Sloboda je kľúčom k nezávislosti. No, čo sloboda znamená pre teba? Štvorka ťa nebude obmedzovať. Sloboda pre mladých nie je len paušál. Sú to otvorené dvere do nového slobodného života. Tak daj záväzky bokom a prejdi do štvorky. Voľné minúty, SMS-ky a mobilné dáta dostaneš už za 4 € mesačne, a to bez viazanosti. Všetko vyriešiš pohodlne na webe slobodapremladých.sk alebo v mobilnej appke Moja štvorka. Stačí, aby si mal potvrdenie o štúdiu. Tak na čo ešte čakáš? Miguel de Cervantes sa narodil v roku 1547 a bol jedným zo 7 detí, čo bolo na tú dobu úplne bežné číslo. Vyštudoval teológiu a keď mal 22 rokov, odišiel pred španielskou justíciou do Ríma, kde pôsobil ako komorník. V zápätí vstúpil do španielského námorníctva a dokonca sa sám zúčastnil masívnej bitky pri Lepante v rámci osmansko-benátskej vojny, v ktorej bojoval proti Turkom. V boji bol 3-krát postrelený a dokaličili mu ľavú ruku. Z tohto dôvodu dostal prezývku Jednoruky od Lepanta. Jeho manželka, dcéra bohatého sedliaka, bola od neho o 18 rokov mladšia a nemal s ňou žiadne spoločné dieťa. Cervantes však bez potomka nezostal, keďže z romániku so španielskou herečkou splodil dcéru Izabel. Od výrazne mladšej manželky napokon odišiel. Po rokoch v španielskom námorníctve ho v júni 1575 zajali alžírsky piráti a zavliekli ho do svojej krajiny ako otroka. Ani jeden z pokusov o útek mu nevyšiel a až po 5 rokoch ho vykúpili naspäť do Španielska. Po návrate sa pokúšal zbaviť dlhov vďaka písaniu, no napokon sa zamestnal ako výberca daní. Zlú finančnú situáciu chcel vyriešiť za každú cenu, ale pre spreneveru štátnych peňazí sa dostal do väzenia. Vo väzení začal s prácou na svojom suverénne najznámejšom diele, Dômyselný rytier Don Quijote de la Mancha. Prvý diel tohto románu vyšiel v roku 1605 a druhú časť uverejnil o 10 rokov neskôr. Cervantesov literárny odkaz je mimoriadne bohatý a mnohotvárny. Literárni kritici aj samotný Cervantes rozdeľujú jeho dramatickú tvorbu na dve obdobia. Prvé je ovplyvnené klasicistickým a renesančným divadlom a druhé reprezentuje súbor hier. Okrem pikareskného románu, ktorý si dnes predstavíme, sa za jeho najvýznamnejšie dielo považujú príkladné novely z roku 1613. Vieš inak, čo znamená termín pikareskný román? Ide o žáner, ktorý paroduje rytierský román. Jeho hlavným hrdinom je tzv. Picaro. Často pochádza z nízkeho sociálneho prostredia a snaží sa vlastným úsilím dostať z biedného spoločenského postavenia. Tieto diela síce spisovateľovi priniesli vytúžený úspech, no získané peniaze opäť rýchlo stratil a zomrel v roku 1616 chudobný v Madride. Dodnes je však Miguel de Cervantes považovaný za zakladateľa novodobého románu. Teraz už prejdeme na Cervantesovo najznámejšie dielo. Hlavnou postavou je chudobný, takmer 50-ročný španielský šlachtic Alonso Quijano z kraja Mancha, ktorý všetok svoj čas trávi čítaním starých rytierských románov. Nemá najmenší problém rozpredať celý svoj majetok len preto, aby si kúpil ďalšie romány. Fiktívny svet ho natoľko vtiahne, že sa rozhodne stať sa potulným rytierom, ktorý napráva krivdy, pomáha sirotám a ochraňuje slečny.
Jeho okolie sa mu za každým snaží dohovoriť a presvedčiť ho, že ide o veľmi zlý nápad. Predovšetkým susedia, farár, holič a tiež jeho verný zbrojnož Sancho Panza, ktorý ho sprevádza na jeho výpravách. Quijano sa však nenechal odhovoriť a už ako vznešený Don Quixote podniká 3 výpravy, ktorých zmyslom je konať dobro a naprávať krivdy. Počas prvej výpravy sa vydáva do hostinca, ktorý je v jeho ponímaní hradom. V ňom sa nechá pasovať za rytiera a keďže už je konečne pravým rytierom, Don Quixote sa vydáva za svojím veľkolepým cieľom naprávať krivdy tohto sveta. Príliš dlho mu to však nevydrží a bezprostredne po odchode z hostinca sa pobije so sedliakmi, ktorí mu protirečia, že jeho slúžka Dulcinea je najkrajšou ženou na svete. Keď chce utiecť pred sedliakmi na koni, spadne z neho a nechá sa nimi poriadne dobiť. Táto bitka bola predzvesťou toho, ako dopadnú všetky súboje vznešeného rytiera Dona Quixota, ktorý dostával bitku všade, kde to len bolo možné. Keď ho farár so susedom našli dokaličeného na zemi, odviezli ho k sebe domov na ošetrenie a opäť ho presviečali, aby zo svojho plánu upustil. Nestalo sa tak a na jeho ďalšej ceste ho už tentokrát sprevádzal aj sedliak Sancho Panza, ktorému za to, že mu bude robiť zbrojnoša, prislúbi celý ostrov. Druhá výprava dopadne podobným fiaskom, keď Don Quixote bojuje proti stádu oviec, pretože ich považuje za nepriateľské vojsko. Veterné mlyny zasa vidí ako statných obrov, holičskú misu ako zlatú prilbu a dedinské krčmy sú preňho hrady. Keď farár s holičom vidia, ako je na tom jeho duševný stav, rozhodnú sa zakročiť. Zoberú ho naspäť domov a Dorotea, ktorá sa prestrojila za princeznu, požiada Dona Quixota o záchranu. Dorotea však celý jeho plán pokazí. Keď sa stretne so svojím milým v hostinci a farár s holičom musia prísť s inou alternatívou. Skúsia teda Quixota zviazať, zavrieť do klietky a potom mu povedať, že za zmarením jeho rytierských plánov stojí zlý čarodejník. Farárovi s holičom prichádza napokon pomôcť aj syn váženého mančského občana, Sanson Carrasco. Ten navrhne, že vyzve Dona Quixota na súboj a potom, čo ho porazí, mu za trest na 2 roky zakáže podnikať akékoľvek rytierské výpravy. Ani toto však nevychádza, keďže Carrasco v tomto súboji zlyháva a tak dovolí Quixotovi pokračovať vo výprave. Jednou z mála výprav, ktoré sa neskončia pohromou, je dobrodružstvo s mníchmi. Don Quixote a Sancho vidia prichádzajúci koč a 2 mužov v habitoch, ktorí kráčajú popri ňom. Quixotovi vôbec nenapadne, že by to mohli byť mnísi, a tak vyhodnotí, že ide o čarodejníkov, ktorí sa snažia uniesť dámu v koči. Vyrúti sa na mníchov a prekvapenú paniu zachráni pred strašidelnými čarodejníkmi. Potom prichádza na statok šlachtica z Mirandy, kde sa okamžite stáva miestnou atrakciou. Ľudia sa na úkor jeho duševnej poruchy vo veľkom zabávajú, no napokon príde vytriezvenie. Slúžka Dulcinea sa mu už nezdá taká nádherná ako volakedy, čo mu Sancho vysvetlí tým, že určite musí byť začarovaná. Manželka šlachtica z Mirandy si z Quixotovho sklamania začne uťahovať a zorganizuje sprievod, ktorým mu ukáže spôsob, ako Dulcineu odčaruje. Stačí, ak sa zbrojnož Sancho 1330 krát udrie bičom po holom zadku. Posmešky okolia, samé neúspechy a prehratý súboj s rytierom Bieleho mesiaca prinútia Dona Quixota čoraz lepšie vnímať realitu. Navyše po prehratom súboji o to, čia žena je krajšia, sa vracia domov sklamaný, porazený a bez akéhokoľvek úspechu. Rozhodne sa, že sa stane pastierom. Vo svojej dedine sa počase zmieri so svojím osudom a zistí, že jeho život mu už veľmi nedáva zmysel. V momente, keď si uvedomí, že už nič veľké v živote nedosiahne, dostane horúčky. Na smrteľnej posteli si uvedomí, že nie je rytier a nikdy ním ani nebol.
Vo svojej poslednej vôli vraví, že jeho netier sa nesmie vydať za muža, o ktorom zistí, že nemá ani poňatia o rytierských románoch. Román je kompozične rozdelený na dve časti. Prvá vyšla v roku 1605 a obsahuje dve výpravy Dona Quixota. Tretia výprava vyšla o 9 rokov neskôr bez súhlasu Miguela de Cervantesa. Dielo zaraďujeme do obdobia tzv. Zlatého veku španielskej literatúry. Poslúžilo ako inšpirácia pre mnohých svetových umelcov, ako Gustave Doré, Salvador Dalí či Pablo Picasso. Salvador Dalí dokonca ilustroval jedno vydanie Dona Quixota a originály týchto ilustrácií sú vystavené v Dalího múzeu v Paríži. Keď ho spomíname, Dalí bol najvýznamnejším predstaviteľom umeleckého smeru z prvej polovice 20. storočia. Vieš, ktorého? Salvador Dalí je najvýznamnejším predstaviteľom surrealizmu. Don Quixote sa stal symbolom čistoty duše. Vďaka jeho pokusom dosiahnuť nemožné zľudovelo označenie Don Quixote, hoci je takýmto spôsobom vyslovované nesprávne. Označuje ľudí, ktorí sa snažia dosiahnuť nemožné bez ohľadu na to, či vôbec majú nejaké predpoklady na úspech. Napriek tomu, že ide o paródiu, tento pikareskný román je dodnes považovaný za jedno z najvýznamnejších diel svetovej literatúry. Na rozdiel od ostatných paródií má hlbší význam poukazujúci na ľudské hodnoty. Ak sa ti dnešný podcast páčil, nezabudni si vypočuť aj ďalšie epizódy z Kultegu alebo našej série #čitateľský denník. V nej sme spracovali 20 diel, ktoré by si mal poznať. Potešíme sa, ak nás ohodnotíš aj na Apple Podcasts, napíšeš komentár na YouTube alebo dáš odber na Spotify, aby ti nič neuniklo. A nezabudni o nás povedať kamošom. Počujeme sa pri ďalšej časti z Kultegu.